Odvážny projekt Spojenej školy priniesol veľký úspech. Doteraz šedú stenu vyplnili grafity a nie hociaké. 7 writerov, ktorí patria k najlepším na Slovensku, dokončili svoje dielo a dnes sa škola môže píšiť unikátnym vstupom do samotnej školy. Myslím si, že ukázať, že umením žijeme, naša škola, a ukázať to takým spôsobom, ako je umelecké dielo, je najkrajší dar pre všetkých žiakov tejto školy, takže vyšlo to. Rastia Tureka na tejto škole všetci dobre poznajú. Je vedúcim folklórneho súboru Vagonár a zároveň osoba, vďaka ktorej sa tento projekt podaril zrealizovať. Je otvorený novým výzvam, čo dokázal aj v tento deň. Na svoj účet zabával celú školu. Škola umením doslova žije, uznáva tradície a je otvorená aj novým veciam. Preto sa nad témou dlho nerozmýšľalo. Folklór a grafity spojili v jedno a writeri s tým nemali žiaden problém. Skrsla nám v hlave tá idea aj na podnete toho, že tu sídlia tieto folklórne súbory, že pozdvihneme troška tú myšlienku vyššie a vytvoríme aj niečo zaujímavé, oslovme širšie spektrum tých ľudí. Takže myslím si, že Spiš je rázovitý región a dlho sme nepremýšľali. Žiaci nadšenie neskrývali a tento darček si nevedeli vynachváliť. Tie grafity sú fakt nádherné, to dielo ako nemá chybu. Dobre to vyzerá, si myslím, že nám to zviditeľnilo školu. Je to také zaujímavé, že na našej škole. Hej, to veľmi radi sme. Dobre je to, sa mi to páči celé, tá stena. Je to super, že toto urobili, naozaj. A vydarené dielo sa patrí aj pokrstiť. Tlak na vlasy prišiel vhod, aby sa grafity neznehodnotili. Z týchto grafitov, ktoré doposiaľ poškodzovali naše budovy, naše fasády, že z týchto grafitov sa dá vytvoriť aj umelecké dielo a môžu práve naopak zhodnotiť budovy našich škôl. Ja sa teším, že sa to podarilo. A keďže poznám vízie pani riaditeľky, tak viem, že je to len začiatok a bude to pokračovať aj na ďalších častiach tejto základnej školy. Chalani pracovali na celej stene 3 dní, ale prípravy im zabrali 2 mesiace. Bez nároku na odmenu prijali ponuku, ktorá sa neodmieta. V Poprade ja sa tomu venujem 13 rokov a v Poprade neexistuje žiadna legálna plocha. Je dosť podľa mňa zo strany školy obdivuhodné, že nám dala tú dôveru a že sa do takej akcie pustila. Je super, že sa niečo také deje a ja to beriem, že dúfam, že táto akcia rozbehne aj nejaké ďalšie na území Popradu.